Je tu už tretia epizóda podcastu Sportnet Svet MMA. Zo štúdia pozdravuje Adrian Mečiar a dnes až z ďaleka z Kalifornie, z Ocenca, je tu aj Karol Ríšavý. Vítam ťa tu, ahoj. Ahojte, vítam vás a ja, ďakujem za pozvanie. Tak dnes si prejdeme niečo o Karolovi Ríšavom, o tvojej kariére, potom pristavíme sa samozrejme pri víkendovom oktagone 31 no a na záver tu máme ešte aj nejaké otázky, ktoré pribudli aj od vás, od našich divákov na YouTube. Tak poďme na to. Túto epizódu si môžete vypočuť na všetkých streamovacích platformách, či už na Spotify, Apple, Google Podcast, naozaj všade, kde len chcete a nájdete aj videoverziu na našom YouTube a na webe Sportnetu. No a teraz ten čerstvý duel pre teba, ktorý ti úplne nevyšiel a to je fenomén, ktorý vlietol na tú našu scénu. Lozen Kejta. Ako si ty spomínaš na tento duel? s nejak priblížiť tvojimi očami. S času to vnímam už tak, jak po naučenie. Mhm ale poviem pravdu, že po tom zápase som bol extrémne psychicky zlomený a hlavne kvôli tomu, že naozaj som mal natrénované veľmi dobre. Bol som dobre pripravený a v tom zápase som nič neukázal, že mi to absolútne nevyšlo, nič, nedostal som sa do zápasu ani pomaly s úderom, nič naozaj ma ten Kejta extrémne prekvapil svojím tlakom, svojim, svojou dynamikou, výbušnosťou, pohybom a, a z tých videí, čo sme si vlastne pozerali, že tohto supera bude mať, tohto vybereme, tak prvýkrát zahraničný super a prvýkrát mm. <laughs> Čierny Peter. No a... Ale hovorím, s odstupom času to beriem ako po naučenie. Začal som pracovať zase dvakrát viac na nejakých veciach a naozaj, že tej príprave teraz obetujem strašne veľa a som také veci zmenil napríklad, jak okuliare proti modrému svetlu a naozaj, že také detaily, čo som si prešiel aj teraz s novým silovým trénerom, ktoré... Skús to možno sa pristáme pri tom modrému, pri tom modrom svetle, to ma inak zaujíma. No, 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 Čo je vlastne za tým? No, no vlastne si to dáš na no. okuliare, ja neviem, dajme tomu hodinu a pol alebo dve hodiny pred spaním si to dáš, aby si... Odra... tak myslíš, že? Je? Áno, áno, aby si vlastne odrážal to modré svetlo, či z telefónu alebo mm, z televízora, tak, aby vlastne ten mozog sa sa dostal do takého už, ako keby, uh, aby nebol fúž, že, že nepracoval toľko, uh -huh. alebo že to svetlo mu vôbec nepomáha, alebo napríklad, že máš, ja neviem, telefón na stolíku, alebo uh -huh. počítač v výzbe a takéto veci, televízor zapnutý v izbe, napríklad všetko som dal preč. Takže dokáže to naozaj až tak veľmi na tú regeneráciu vplyvať. Že v áno, tak uvidíme, vieš, že presne, že bolo mi to takto povedané, tak takto to hovorím, lebo uh -huh. ďalej som to neštudoval, povedal mi to tréner, OK, berem to, snažím sa tie veci, napríklad, povedal mi 10 bodov, ktoré by sme mohli zmeniť, povedal mi OK, ja viem, že nezmeníš 10, môže zmeniť 7 a uvidíš mhm. ten progres. Tak som sa toho tak chytil, že snažím sa čo najviac veci v tom, uh, uh, do, v tom zmeniť a uvidíme. Ale momentálne poviem, že mám do zápasu mesiac a cítim sa naozaj perfektne. Myslím si, že, že v tom zápase budem silnejší, akože aj, aj čo sa týka mám teraz takú spravenú silovú prípravu 10 týždňov, naozaj že len zameranú čisto na silu a dynamiku s originál profesionálnym trénerom zdravotný stav. Teraz napríklad Tomáš Kula naozaj, že dvakrát do týždňa chodím k nemu a mi pomáha tak, že, že nemám bolesti pri tých tréningoch. Zapojil som tam postiarského trénera. Teraz ja pred tým zápasom som stihol no, možno nejaké 2, 3, 4 tréningy všali, ale teraz už tam chodím odtedy poctivo. A ja naozaj, odkedy som ten zápas prehral, ja som od nového týždňa začal pokračovať, ako keby som začal makať ďalej v ďalšej príprave, ani som nevedel supera. A potom mi vlastne oznámili supera, ale ja už som bol v tak, že tri mesiace idem, som si dal, že šlapem na, na, tento zápas a už sa teším, keď sa budem môcť tam vypustiť a ja si myslím, že, že, naozaj sa tam tá drina zúročí, lebo, lebo tak, jak teraz na sebe pracujem, alebo jak to aj profesionálne som začal brať, tak som to ešte asi nebral. Ale je to naozaj úžasné, že kam sa ten šport za tie roky posunul, že pred niekoľkými rokmi takéto niečo ako napríklad to odburávanie modrého svetla pred spaním, že to by ti asi ani vôbec nenapadlo, že také niečo môže mať vplyv, výrazný vplyv na tvoj tréning. No jasné, že by mi to nenapadlo, lebo naozaj, že by som sa ani tomu možno nevenoval. Mhm. A ani nie možno, že teraz, dajme tomu, že kam sa to posunulo, ale keby neprehrám dajme tomu, vieš, že ja si myslím, že fakt, že tá každá prehra je na niečo dobrá, aj keď s odstupom času to tak vieš vnímaš, lebo keď prehráš, tak si myslíš, že sa zrudil svet. A naozaj som bol psychicky brutálne zlomený a hlavne teraz, po tomto zápase som vnímal tých hejterov mi písali mi súkromné správy a normálne škoda, radosť ľudí nemá hranic. A to, je a, to ma, až. a to ma takisto veľmi namotivovalo aj kvôli tým hejterom som začal toľko na sebe makať, aby sa toho 26. nemali šancu ani len prihlásiť na internet. Chceš využiť teda naozaj toto ako motiváciu a ukázať im, že presne, nech sa páči, toto tak, je nová obral, verzia. Zobral som to skôr ako motiváciu a nejako ako hejt, presne tak. No a ďalšie veci sme si prešli ako spánok, dodržávať 12-hodinové okienko v viedení a y takýchto maličkých vecí a ono sa to nakoniec nabalí a je potom z toho ten záver, akože ten, ten ten cieľ, ktorý potrebujeme dosiahnuť, napríklad, že naozaj že mám to 12 hodinové okienko jedení, mám tam tie okuliare, mám tam rôzne doplnky, ktoré presne doplňam, stravu som si s ním prešiel, doplnky, všetko, naozaj, že sa snažím to mať na tej najvyššej, najvyššej ak by som povedal, úrovni. profesionálnej hmm. úrovni a takisto tá strava by som veľmi chcel poďakovať do Trnavy z Elementu. My pripravujú stravu, ktorú potrebujem do zápasov. Naozaj, že nemám vôbec starosti, keď nestíhame s priateľkou, lebo ona je v práci a ja celé dní trénujem. No a koľkokrát sa ani nechce, ona príde večer, ja to všetko rešpektujem, že je unavená a keď sa nám nechce, že fakt si objednám a, a všetko mi priprava. je to super. Je to veľmi super podpora. No okay, a Kejtu teraz čaká, keď sa dostaneme k nemu, veľký duel o dočasný titul proti Ronimu Paradajserovi. A to sú mená, ktoré sú ti veľmi známe, teda ani proti jednému si zatiaľ nevyhral, ale určite to je asi niečo, čo ťa bude motivovať, aby si sa opäť dopracoval k tým zápasom proti ním. Možno ani nie, že by si chcel nejako oplatiť tú prehru, ale to je predsa titul a to je nejaký tvoj cieľ, aj keď ten momentálne má v rukách Ivan Buchinger, ale tak to vie, aká bude tá situácia. Zase o nejaký čas a keď by si mal zhodnotiť uh, duel Paradiser versus Kejta. máš v tomto prípade nejakého favorita? Ja som hovoril, že ako favorizujem mierne Keitu, s tým, že som obidvomi stal v klietke a, a celkovo zhromadne som aj trénoval mimo ešte zápasu dávnejšie, sme spárovávali uh -huh. a tak a ten Keita, ale jedna vec je to, že Rony sa vie na neho pripraviť oveľa lepšie už ako ja tým, že ho videl na našej scéne. A bola to taká neznáma, že aj keď bola to trošku si o ňom neznáma, info. Trošku sme, som tam tak zamrzol a proste úplne zle som sa tam nedostal proste do zápasu, vôbec to nevyšlo, nevadí, ideme ďalej. A ten Rony sa presne z týchto chyb môže odraziť a hlavne ho videl v oktagone A to je podľa mňa strašné plus, len či sa bude vedieť vysporiadať s tým tlakom alebo s jakou taktikou povede, či ho bude chcieť zobrať na zem, no uvidíme, lebo ten Kejta si myslím, že to prvé kolo bude extrémne dynamický a rýchly a uvidíme, ak sa s tým aj mm. vysporiada. A ďalej je to na 5 kvôl ten zápas, takže tamto, tamto môže byť hoci, čo, mm. hoci ako ešte, ale tak hovorím, ja verím, že, to, že to rony zvládne. No a lebo ten zápas zase o dočasný titul tým, že Kejta porazil mňa a po jednom zápase dostal šancu o dočasný titul sa mi trošku tak, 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 sa mi to znechutilo, lebo, lebo keby ho ja porazím, tak to všetci berú, že ok, došlo nejaké, nejaká potrava zo zahraničia a tým, že sa mu podaril brutálny zápas a porazil mňa ako trojku organizácie, tak dostal šancu o dočasný titul a ja už v OKTAGONE mám niečo odzápasené, keď som mal 5 výhiev v rade a chcel som o titul tak nechceli to počuť ešte s Mirkom Štrbákom, potom som sa zranil a dočasný mm -hmm. titul dostal, nie dočasný, ale o titul dostal miesto mňa náhradník uh, legierský. Mm -hmm. A ja keď som povedal, že chcem ísť o titul, tak nie, lebo naprajme, nebudú titulové zápasy a ešte skoro. Takže beriem to trošku ako taký podraz z týchto dvoch zápasov, že ten titul ako keby... Ja to rozumiem, že je to biznis, ale z druhej strany ma to ako, ako človeka trápi. Ale presne aj toto je tá správna motivácia, dokázať to, že sa k tomu dopracujem a, a ja verím, že raz ten titul získam. To je opäť um, taký ten faktor, ktorý často vstupuje do hry v tom MMA, že nie sú tu žiadne nejaké nezávislé organizácie, nejaké zväzy, alebo nejaké rebríčky, ako ja neviem, funguje v tenise, kde vieš, koľko dostaneš za aký zápas bodov, vieš, na akom budeš mieste vo svetovom rebríčku, ale v podstate tu ani nejaký univerzálny svetový rebríček nie je Fight Matrix, potom Tapology má svoj ranking a ešte je viacero tých stránok, že nevieš vlastne, čo ti treba, aby sa prebojoval k tomu titulu, alebo ako to vlastne je? Tak ono treba podľa mňa výhry. Výhry a byť zaujímavý. To je podľa mňa cesta k titulu, lebo keď nie sú výhry, tak to proste nie, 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 je možné, aby to človek dosiahol. Potrebuje mať naozaj, že nejaké 2, 3, výhry v rade a s kvalitnými samozrejme supermi, čo sú už niekde hore v rebríčku a ono to príde. Ale ja si to beriem aj tak, že vždycky som ten zlomový moment ja pokašľal. Lebo keby porazím Ronyho, tak môžem ísť ja o titul. Keby porazím Kejtu, možno by mi to dali o ten dočasný titul aj mne. Ale bohužiaľ, keby, keby, prehral som a idem ďalej. Postavil som sa z toho, začal som na sebe dvakrát viac pracovať a a teraz to budem chcieť dokázať. A túto epizódu si môžete vypočuť na všetkých streamovacích platformách, či už na Spotify, Apple, Google Podcast, naozaj všade, kde len chcete a nájdete aj videoverziu na našom YouTube a na webe Sportnetu. Sledujte Svet MMA na Facebooku, Instagrame alebo YouTube.